Vítajte pri novom videu. Máme tu unboxing pyrotechniky Admina Pivka. Raz sme to už otvárali, ale boli nepodarené zábery, tak môžeme ísť na to. Sú to prevažne kompakty. Tu sme dostali mix Mini Dum Bum aj Mini Bomb. Už vybuchali nejaké. Potom Dum Bum. Tento Mini Dum Bum a Mini Bomb je ako darček. Dum Bum. Potom môžeme ísť na kompakty. Kompakt Hnusák 16 rán. Výborný kompakt od Klasku. Tá cena aj kvalita. Potom X-Spider. X-Spider to je od Panty, tiež je veľmi dobrý. Super Stalon. Tých sme dostali dva, len jeden sme už vyskúšali. Tiež je výborný. Martin Bomber 16 rán. To je od výrobcu nejaký Brothers. Ďalší kompakt Grand Canyon, tiež od Brothers firmy. 16 rán. Všetky kompakty sú 16 rán. 140,8 gramov. Potom kompakt houbičky. Ten je už o niečo väčší v porovnaní s týmito. Tiež je veľmi dobrý. Tu sú, 25 sekúnd má Klasek. Ďalší od Panty X-Spider. To je druhý. Potom tu je druhý Grand Canyon od Brothers. Teraz sa vrhneme na... Ešte tu je jeden, ten Martin Bomber Brothers. To je tiež druhý. A teraz sa vrhneme už na tie väčšie, stále 16-ranové. Meteor od Klasku. Veľmi dobrý kompakt. Uvidíme, aké to bude mať rany. A ďalší väčší Zlobr. Tiež odporúčam. Oplatí sa. Je trochu drahší, na to, že má 16 rán, ale inak všetko dobre. Ešte si tento kompakt zopakujeme. Kompakt Hnusák. Super Stalon. Jeden dostali na miesto X-Spider, alebo niečo také. X-Lion. Už ho vyskúšali. Potom dvakrát Martin Bombers. Grand Canyon. Ďalej X-Spider od Panty. Tiež dvakrát. Už väčšie kompakty houbičky. A posledné dva najväčšie Zlobr. Má dosť veľké tieto vymetníky. Aj potom kompakt Meteor. Aj ešte petardy Dum Bum. A tieto Bomb, Mini Bomb aj Mini Dum Bum ako darček. Ďakujem za pozretie a čaute pri ďalšom videu.